Tak tu je vrba Rakita, ale cestou do lesa som objavil túto vrbu. Skúste uhadnúť, čo je to za zač, ale kvitne teraz. Jahňady má tu do hora. Dneska je 14.6. a vrby kvitnú kedy? Marec, apríl a teraz je polka júna a teraz túto vrba kvitne, ale vypadá, že to bude asi tá vrba trojmužná, takže dá sa aj v lese nájsť, keď kto by chcel, si môže zasadiť. A je super, že teraz, keď nič nekvitne, prestávka, teraz budú za chvíľku kvitnúť maliny, prestal kvitnúť hloch. Budú kvitnúť maliny, lipy a možno medovica tuto z lesa, pri ktorých mám včely. A hlavne z malín a černice. No ale medzi tým kvitne aj napríklad toto, takže keď má niekto jedno včelstvo a zasadí si ku včelám takéto zo 4 kričky, tak bude mať aspoň peľ, tam nič iné nie je. Tak asi pár konárikov si ho strihnem, skúsim si zasadiť. Uvidíme, či sa príjme, či vyrastie, lebo už je pomaly leto. Ale možno namočím do vody a potom zasadím do nejakej hriadky. Porovnám si ju s tou vrbou trojmužnou, čo mám. Či to je nejaká iná odroda, alebo nejaká taká podobná.